Hello there, a vítam vás pri novom videu, ale dneska tu mám niečo neobvyklé. Dneska, ako vidíte, už si pozrieme trailer na Minecraft film a poďme vlastne, čo si o tom ja osobne myslím. A ja už nebudem ukecávať, dajte like, odber, že som 20 odoberateľov a toto možno to rovno aj spustiť. Ja som to už kúkal, lebo som aj testoval vlastne OBS-ko, lebo som aj na PC teraz, nový PC, a tam nejde môj program, takže teraz používam OBS-ko. Takže ak by boli nejaké problémy, tak sa za to ospravedlňujem. Používam teraz OBS-ko úplne prvýkrát v živote. Dúfam, že to chápete. OK, tak môžeme si to rovno spustiť. OK, ja si to trošku stiším, nech by neodpáli to uši. OK. OK, nová kocka. Ja nie, to je portál, aha. Minecraft. OK, tam sú nejaké typci. Dobrý spawn majú ako. Asi tak. Skaduš. Creeper, oh man. Who are you? I am Steve. am Steve. Nečakané. Okay. This guy is such a tool bag. Kamo, tá hudba je dobrá, tam je... Kámo. To je fakt dobrá hudba, musím povedať. A tu ma asi zamrzla. OK. No tak. Ako by som mohol začať? No, podľa mňa to nie je až také hrozné, ako si 1,6 bilióna ľudí myslí. Ako niektorí ľudia tvrdia, že tá láva, čo je v horách, je v raji. Že proste to v Minecrafte nie je, ale je to v Minecrafte. Asi tí ľudia nehrajú Minecraft, očividne. Tí, čo tvrdia, že proste na tej senke, kde láva tečie z hôr, tak je tam láva. Ako pravdou je, že nenájdete ju až tak v takom množstve tých tokov lávy, ale tak to na tom nezáleží snať. Potom tá ovca, no to musím, možno to vyzerá fakt creepy, niečo ako ten Sonic, čo bol, ale tak verím tomu, že asi kým to pôjde do kin, tak asi to prerobia. Čo, no vidím, že tu má i nejaký modrý portál. Ja si myslím, že to bude niečo na štýl Jumanji. A ja mám rád Jumanji, takže som zvedavý, čo to bude za príbeh. Dokonca zaujímavé skiny majú tie postavy. Hlavne ten, ja neviem, ako sa ten herec volá, ale ten, čo hral tohto Aquamana. No veľmi zaujímavý, som mohol povedať. To mesto, alebo tá dedina, ktoré sa to vlastne odohráva, očividne tiež vyzerá veľmi zaujímavo. Aj keď tu sa nachádza už terén, ktorý je taký, že u ktorom sa hovorí, že to na Minecrafte nenájdeme, čo je na druhú stranu pravda. Áno, není to, a tak ako mne to nevadí, ale zase na druhú stranu možno Mojang na to vydá aj update, že práve čo takéto pridá. Čo by bolo fakt zaujímavé, keby pridali niečo, čo teraz bude v tomto filme. Keby takú generáciu pridali. Uvidíme. Takže mne to ako osobne nevadí. Potom ako veľa ľudí kritizuje toho Steva. Podľa mňa vyzerá úplne v pohode. Možno by mu mohli ako skratiť vlasy, lebo on ich nemáš také dlhé v hre. A ako hlavne ľudia kritizujú ten jeho sveter, čo ako tých ľudí nechápe, pretože
čo iné má styl na sebe. Má modrý sveter a ružové gate. Ako to teraz nevidíme, ale určite chyba. A ten modrý sveter proste nechápem. Nemá toto krátky rukav relatívne, tak podľa mňa to vyzerá v pohode. Vyzerá podľa mňa ten film veľmi zaujímavo. Takže čo ma docela prekvapilo je Creeper, ktorý vyzerá veľmi zaujímavo, lebo ten ako vidíte je ako predstavoval som si ho inak, on je proste taký ako by bol rastlina, nie rostlina. Ach, ja sa by to už pletie z čeština tu. Takže dúfam, že to vo filme aj nejak vysvetlia, lebo ma to fakt zaujímavé, že prečo je práve akoby z mechu, alebo čo to je, lebo vyzerá to tak, že to je čo... Neviem, ako keby na ňom rastla tráva. Uvidíme, či nám to film vysvetlí. No a potom tu máme nakoniec lamu, no a tu asi je vidieť, že asi to zase zameráva skôr na deti menšie. Čo ako, no... Mňa už moc nebavia ako filmy pre menšie deti, tak... Uvidíme ako... Možno to bude také, že aj tu budú vtipy aj pre ale aj pre väčších proste. Uvidíme, čo tam bude. No ja sa osobne ako na ten film teším. Ja tam určite prídem. Svoj názor, napíšte svoj názor do komentárov, ja si ho určite rád pozriem, negatívny, pozitívny, alebo ak ste švajčiar, tak bude aj neutrálny. Rád si pozriem aj váš názor. A ak sa mi to páčilo, dajte like a odber. Uvidíme sa na budúcom videu a čau.